Takže ahojte priatelia, prajem vám krásny večer. Na túto liveku som si opäť pozvala moju kamarátku Moniku a za chvíľu ju pozvem, ale dneska si spoločne povieme a budeme rozoberať otázku šťastia, skutočného šťastia, ale hlavne starých vzorcov myslenia. Takže posielam Monike žiadosť. Dúfam, že sa nám to podarí pripojiť. Haló, haló. Ahoj, Moni. Som rada, že si opäť prijala pozvanie. A že zás mám s kým kecať na zaujímavé témy. Ja ďakujem. No a dneska by sme si radi pokecali na tému starých vzorcov a v akom slova zmysle. A v takom, že častokrát sa stretávame s otázkami, ľudia sa tak automaticky pýtajú, ako sa máme, ale je to také naučené, vieš čo myslím, Moni? Také off, také, že dobre. Že pýtame sa to, lebo sa to tak má, že ako keby ľudí skutočne nezaujíma, že či sme skutočne šťastní, pýtame sa na to, či je niekto presťahovaný, má nejaký status. Ako to vnímaš ty? Zažívaš alebo dostávaš takéto otázky aj ty? Hej, my sme, vieš čo, ja na úplný začiatok asi... by som chcela povedať, prepáč, my sa vrátime k tým starým vzorcom. Vidím, že sa ľudia pripájajú a asi by som to povedala možno po anglicky. We are not going to talk English, we are going to talk in our language, we are not going to... thank you for everybody who gonna join, but we are not going to talk about Tubabu Yukutsun tonight. We are not going to talk about Gillian Anderson. So no... Tuba! No, this topic, this is totally different topic, and really sorry we're gonna talk in Slovak language, but thank you for watching anyway. Lebo viem... To je ináč, Moni, moja výzva, aby som sa začala učiť anglicky, lebo aj... Práve, že ty vieš, že aj rozumieš, takže môžeme potom... Rozumiem, len nie som tak rozprávaná v tej blbe. Hej, iné tie videá by boli zaujímavé aj v angličtine určite. Bude super, ak by sme niečo spravili, samozrejme, že aj pre budúcnosť to by bolo cool. Vieš čo, ja som, prepáč, som chcela povedať, pretože som videla, že sa začali pripájať ľudia, ktorí teda sú veľkými fanúšikmi Tuby a preto som mala tú potrebu, že tento topic dneska nebude. Áno, späť, prepáč, k tej téme. Hej, my sme sa o tom kedysi bavili a ja viem, že keď sa vrátim aj ja z dovolenky alebo keď idem pozrieť domov a chápeš tieto presne ako si to načrtla, ja by som veľmi v tomto pokračovala v tých otázkach. Áno, ja sa s tým tiež stretávam. Už som sa tak snažila, to, ako predtým ma to tak viacej iritovalo, úprimne. Hej, ale keď vydreje, tak sa nad tým tak povznesie, ale je to aj pre takú budúcnosť, že ja si myslím, že v spoločnosti, a ja neviem, kto čo kedy určil, ako, hej, chvála Pánu Bohu, my žijeme už tak trošku inak. Ale... otázky typu a toto akože nech mi Boh odpustí tiež keď prídem pozrieť vlastne rodinu až teda ďaleko na východ typické otázky a čo nevydávaš sa a kedy bude svadba a to, ako keby jediný zmysel života áno, lebo
Len deti a svadba. Ono to je všetko pekné. Ja mám názor taký, že pokiaľ sa ľudia berú z lásky, majú deti z lásky, tak je to všetko pekné. Ale tí ľudia sa to už pýtajú tak automaticky. Len proste... Hej. Jako, tyk, dáš si tyk, že proste splnila si nejakú podmienku, už si zaradená, všetko je v poriadku. Ale v podstate, ono aj keby si sa vydala a malé deti za sebi prišli otázky, ako kedy bude ďalšie dieťa? Vieš, ako že... Áno, už to ide taký reťazec, hej, že niekedy ako vlastne, veď ja som nebola nejakou výnimkou, ako to tak nejako tak prirodzene, lebo myslím si, že ako rastieme a sme vychovávaní a tak ďalej, že s týmto vlastne sa stretávame a človek si ani nemusí uvedomiť už to tak nejako automaticky, hej, ale... pamätám si teda u babky tiež ako proste tieto otázky každý rok a ja sa nad tým akože tak vždycky nejako už povznesiem, ale v podstate som sa to snažila tak ospravedlniť, že sú ľudia, ktorí ako nechcem nikoho uraziť, ale v podstate sú tak jednoduchšie nadstavení, dobre, teraz máš určitý vek a teraz toto je už vlastne čas, kedy už ty sa máš vydať tým a ty máš mať dieťa, ty máš mať toto a tak ďalej, len život. Tak... Povedz mi, môži, že kto to kedy vlastne určil, že toto je práve ten problém, že ľudia sa na tým vlastne ani nezamýšľajú. My len akoby kopírujeme isté presne tie vzorce a toto sú vzorce, ktoré idú ako keby z pokolenia na pokolenie. Vďaka Bohu za túto dobu, že to je už iné, že je to také slobodnejšie, práve že sa ten svet otvára, hej, aj iným témam. Sama som naposledy pozerala, však som ti poslala to video trochu inak s Adelou o transgender, to už je iná téma. Je iná ale téma, som... veľmi zaujímavá, ako ja milujem Adelu a milujem a ja. Show, lebo vždy tam má zaujímavých ľudí. Ešte raz preruším, one more time, thank you for joining us, we are not going to talk about Tubabu Yukusun tonight at all, so this will be only in Slovak language and totally different topic. Vidím, že sa tu ľudia ako... Pozerám sama India. A ja pozný, vieš čo, čo mám ten druhý akože account, kde robím tie... Ja som ti myslím aj poslala na Tuba, že? Asi tu request. A vieš čo, neviem ani, nezdá sa mi. Asi si mi to poslala na ten môj profil, ináč to... Mm-hmm. Nemám teraz čas sa tomu môjmu profilu. No, jasne. Som pozadu so všetkým. Ale chcem sa vrátiť, áno, k tejto téme. Ako si povedala, neviem, kto kedy čo ako určil, ale hej, je to také. A ja by som podotkla iba takú otázku, no a kedy bude svadba, alebo že kedy sa vydáš? To je niečo, ako keby som sa ja teraz spýtala tej pani, že a kedy bude váš pohreb? Ako, to je presne to presne. Isté. Hej, ale prirodzene ako človek túži, nehovorím, že každý, áno, či už mať partnera, alebo teda tie túžby prirodzené sú, však áno, veď je to aj... Presne, prepáč, len že ti do toho skočím, pretože ja sa častokrát stretávam aj s nepochopením toho, že ľudia nevedia pochopiť, že človek môže byť rád aj sám. Ja napríklad milujem svoju samotu, hej, jasné, že túžime po vzťahoch, túžime po pekných vzťahoch, to je úplne prirodzené, ale to neznamená, že to musí mať každý takto. Hej. Hej, tí ľudia sú zvyknutí proste stále myslieť tým istým spôsobom a keď niečo je inak, tak to je divné, to je vlastne nejakým spôsobom zlé. Ale vlastne prečo? Hej, nie je to zlé, my to vieme, hej, chvála Bohu, žijeme inú dobu. Jednoducho tá doba je viacej už taká zameraná aj na ten sebarozvoj, sebapoznávanie, je to, otvárajú sa tabu témy, ktoré sa kedysi vlastne neotvárali, neriešili, ono sa to všetko dialo, si myslím, aj také prípady, však keď boli ľudia naozaj slobodní, hej, že naozaj, že nemali deti, nemali nejakých tých potomkov, hej, alebo boli iné orientácie. Ale teraz sa to tak, tá doba je taká voľnejšia, hovorí sa o tom a som rada, že sa o tom hovorí,
pretože sa môže otvoriť mysel aj iným ľuďom, aby sa trošku pozreli na to z iného úhla pohľadu. Vieš, ako to myslí Moni? Že to neznamená, že ten človek je nejakým spôsobom vadný alebo nejaký pokazený, keď to vníma a cíti proste inak. A to je to smutné, že my sme, že sme v tom systéme tak, že my sme sa naučili len niečo kopírovať, pretože tak sa to má. A človek, ktorý nasleduje tú svoju dušu, je to je nejaké zvláštne. Ako hovorím, je to lepšie, hej, že teraz sa stretávame s ľuďmi, od ktorých človek zažíva tú podporu, hej, že ich je viacej. Hej. Ale stále je to percento ľudí proste tých takých, ja to volám systémový a to nemyslím s dešpektom, vieš, ako to myslím, že nechcem nikoho uraziť. My sme stvorení z môjho pohľadu pre niečo viac ako, ako len vykonávať určité nejaké role, hej? Alebo ako by som to povedala. Sme v podstate tú slobodu, hej, že nie sme v podstate ako, musím to povedať, ako nejaké tie rybičky v akváriu, hej. Presne tak. Ale presne, ako si to pomenovala, však ja viem, že na tvojom YouTube kanále máš rôzne teda videá na rôzne témy a myslím si, ak si pamätám tiež, tam bolo niečo k tejto téme. Ale je to tak, áno, ja som tiež človek, ktorý sa stretáva s takýmito otázkami a hovorím, život nie je presne ako len to akvárium a ideme dokola. Je to všetko voľba, je to pekné. Ja len chcem povedať tým, áno, veď mám okolo seba ľudí, prirodzene túžia po partnerovi, partnerke, trebárs v tomto smere momentálne nejakým spôsobom by som povedala, že sa im nedarí, ale všetko je to OK. A práve preto, keď niekto príde potom s otázkou, čo si vôbec neuvedomuje, že no, a kedy bude akože svadba? Oni si vôbec neuvedomujú, ako môže toho niektorého človeka zraniť, lebo niekto práve týmto môže trpieť, že veľmi túži po vzťahu, ale to nie je, že prídem do obchodu a idem si tu vybrať nejak, je tu výber topánok a ja si nejaké trebárs vyberiem. Hej. Vzťahy takto nefungujú a len preto, aby ťa niekto videl zaradeného a hlavne teraz ten vek, hej, ako pre mňa bolo vždy dôležité jedno. Follow your heart. Nasleduj svoje srdce. A toto jednoducho je pre mňa alfa omega a vždycky to bola láska. Nie preto, že áno, ja teraz som dovršila určitý vek a teraz, musím to tak hnusne povedať, zoberiem všetko, čo príde, lebo však ja už proste tá spoločnosť nejaká, hej, ktorá tu niečo určila, nechápajúce, tá spoločnosť proste to už očakáva, že však už teda si v tom veku, kde už to alebo ono a tak ďalej. Život dokáže byť krásny aj bez detí. Áno. Nie je napísané, že teraz tí dvaja, ktorí teraz sú v tom vzťahu, zoberú sa, že tie deti prídu. Áno. To sa vôbec nemusí stať. Dieťa nie je takisto alfová omegou, ako je to krásne. Ja sama milujem deti. Omegou, prepáč, podľa mňa vždy má byť vzťah muža a ženy. Áno. A tá láska proste a seba láska vlastne v tom dobrom slova zmysle, nie narcistickom. Presne. A je to pekné, je to každého vlastne osobná vec. Niekto je nadstavený skutočne, že takto si to praje, aj to niekomu vyjde a je to úžasné. Ja poznám veľa zničených vzťahov, kde to dieťa nikdy ten vzťah nezachránilo, kde tí ľudia sa hrnuli do niečoho len preto, aby, ako si povedala na začiatku, teraz majú odtyknutý ten box, že dobre, toto som splnil, som niekde zaradený. Skutočne to tak, vôbec to takto nefunguje. A ako som povedala, ja mám rada svoju slobodu a takisto ja teraz nepôjdem do vzťahu s niekým len
preto, že áno, vieš čo, ja už sa blížim teda k takému veku, kde je už najvyšší čas vlastne mať to dieťa. Áno, nadviažem z biologického hľadiska, ja to chápem aj z takého zodpovedného, že teraz nechcem priviesť prvé dieťa v nejakej 48-ke, hej, alebo v 50-ke. To je tiež každého osobná vec, ak to spraví, hej. Ale myslím si, že áno, pre tú ženu z toho biologického hľadiska, nie som lekár, tak áno, má to svoje dôsledky, hej. A je to tu pre niečo. Ale slova určite sa akože stretávaš s tým, že no, ja to niekedy tak použijem, že no, že mne už ten vlak akože ušiel a tak, ale ja si uvedomujem, že ja sa nejdem tlačiť do niečoho len tak akože, aby som niekoho iného urobila šťastným. Dôležité je, aby som ja bola šťastná. Lebo my sa snažíme stále urobiť niekoho iného šťastným. Áno, ja sa vydám, lebo teraz akože všetci tu budú jasať okolo. Ale to je všetko ako v rámci, to myslím aj dokopy, či s rodinou, či tak ďalej, lebo je to tak, ale hovorím. Ja by som rada, prepáč, do toho povedala takúto vsúku, že ja toto celé inak ponímam ešte z iného hľadiska, kvôli tomu, že som fakt akože veriaca. Mm-hmm. A pre mňa osobne není život len o tom, čo chcem ja. Hej? Že naozaj, keď niečo nejde a tlačím na pilu, tak pýtam sa naozaj, je to to, čo mám v živote mať? A možno dostávam nejakú skúsenosť, na základe ktorej dochádzam k úplne inému poznaniu a ten zmysel nachádzam práve v tej skúsenosti a nemusím za to byť hneď vydatá, hej, a mať deti a neviem čo všetko, že Boh si každého vedie tou svojou cestou a neznamená teraz, že každý má rovnaké poslanie. Je úžasné, pretože naozaj niekto sa narodil na to, aby mal tú rodinu a je to jeho poslaním, ale niekto má iné poslanie, hej? Niekto obetuje celý svoj život napríklad zdravotníctvu, to ma teraz tak napadlo, že naozaj berie to ako poslanie, hej, obetuje to mu. A niekto no. A niekto celebritám. Ale to, tá spoločnosť a ten systém to stále nejako porovnáva, hej? A naša hodnota nie je v tom, že koľko my deti odrodíme pre Boha. Vieš, ako to myslím? Alebo, že či ja uzavrem, a tá spoločnosť je naozaj nastavená akože tak, že toto sa prepiera stále a rieši, že ten človek, keď to má nejako inak, je divný. Ako ja našťastie musím povedať, že naozaj som vždycky počúvala sama seba a vždycky som hovorila, že radšej budem sama ako s niekým, s kým by som ja nebola šťastná. A čiže to je môj názor, Moni, tak isto, že ja by som nevedela byť s niekým, lebo takto to nejak necítim a potom sa každý deň budeš presviečať, veď to není zle, ako presviečať sa o niečom, čo vlastne cítiš, že nie je. A toto je veľmi, veľmi dôležité, hej. Ja som takého istého názoru. A myslím si, že aj práve preto, a ja sama zažívam výnimočné vzťahy, myslím, že aj ty, že obidve si zakladáme na tej výnimočnosti a práve preto to potom aj zažívame, pretože máme to možno nejako inak, ale práve vtedy, keď to máme tak inak a ideme tým srdcom, tak prichádzajú tí ľudia, ktorí s nami to cítia ano. Nejakým spôsobom. A do hĺbky. A to je tiež. A do hĺbky. Pretože ako ja nesúdim, snažím sa neposudzovať, ale môj názor je taký, že pre mňa je zvláštne, hej, keď sa dvaja ľudia napríklad rozídu kvôli tomu, že niekto nemôže mať deti, ale chápem, že sú aj takí ľudia, snažím sa to neposudzovať, že fakt niekomu strašne moc záleží čisto na deťoch. Ale napríklad pre mňa osobne sú tie vzťahy, tá hĺbka toho vzťahu dôležitejšia, jak tie okolnosti a všetko to okolo. Ano. Čo chápeš, že na čom je to potom postavené, ale nechcem tu zachádzať do posudzovania, vieš, ako oni, že fakt niekto možno to má fakt nejako inak. A možno vzájomne sa tie skupiny nejako nechápeme, hej, že pretože sme trošku inak nadstavení, ale o tom to je,
že aby si ľudia uvedomili, že nie všetci to máme rovnako. Áno, a veľmi dôležité je, a to už je, hovorím na takú aj hlbšiu tému, pokiaľ niekto zaklada práve ten vzťah len na tom, že áno, ja budem mať deti a teraz ty, keď mi to dieťa neporodíš, tak ja sa ako rozídem, ono niekedy je veľmi jednoduché. Vlastne aj taký názor, hej, je jednoduché niečo také povedať a potom skutočne to aj urobiť. Mm. Potom sa ja pýtam, že a na čom vlastne je založený ten vzťah, lebo potom už prechádzame do takého, akože sa to povie trading market, hej, že už tu obchodujeme ty to, ja to a láska je kde, vieš, že mne sa to potom bije a to sa mi vytráca, hej, že je to veľmi náročné, ako skutočne, ako tie vzorce, ja to chápem, tie sa budú opakovať. Tak ako v prírode, hej, my sme tiež ľudia, áno, tiež sa budú určité veci opakovať, ale my máme momentálne toľko možností, ako skutočne, že z toho psychologického hľadiska vieme si veci dneska už tak naštudovať. Presne ako si spomenula na začiatku, veľa tém bolo možno tabú kedysi, alebo sa o tom nemohlo hovoriť verejne, alebo to bolo skôr nepripustné, neslušné a tak ďalej. Dneska my by sme boli asi upálené v minulosti. Ja teda rozhodne za svoje názory, ale hovorím, no... Tak hej. To cítim jednoducho. Hej, a práve preto, tak ako sme sa museli prispôsobiť rôznym novým technologickým podmienkam, aj naši rodičia. Už nič není, ako bolo predtým, proste dnešná technológia, smartfóny a vieš, alebo kedysi neboli bankomatové karty a dneska už proste platíš kartou, vyberá sa z bankomatu, alebo vieš, čo chcem povedať, hej, čiže ano. Tiež chceli prispôsobiť v podstate. A takto, ako sú ľudia, ktorí, hovorím, si to stále nejakým spôsobom ako neuvedomujú a takisto tam patria otázky, no čo, máš niekoho? Ako ja niekedy sa tiež ako prichytím, keď sa spýtam, ako si ty spomenula, keď má niekto jedno dieťa, tiež už záleží, že kto to je a keď je to blízka kamoška, tak sa spýtam, že ja ako bez toho, aby som bola nejaká akože drzá, aj keď ako poznám ten vzťah, že chcela by si akože mať aj ďalšie, alebo teda to nechávate tak nejako, vieš, ako spýtam sa aj ja. Ale niekedy ľudia, ktorí ťa ani veľmi nepoznajú, ale vieš, budú sa pýtať také osobné trebárs otázky a potom mi to príde, ako by to ja bolo. Ja to ináč hneď vypínam, akože ľudia sa niektorí urazia. Ja som už veľmi, veľmi ostrá a priama, lebo to sú veci tak intimné, ty kokšo, a ako viem, že veľa ľudí sa to nepýta so zlým úmyslom. Hey, ja... Ale to sú tak intimné otázky, Moni, že ja aj keby sa vydám a mám neviem koľko detí alebo kohokoľvek za partnera, tak jednoducho to poviem, komu chcem povedať a sama. Jednoducho mne to príde drze. Ale to je môj pohľad, hej. Ja to takto vnímam a ja som na to háklivá a sama to nerobím. Iné je, keď máš niekým vybudovaný priateľský vzťah, hlbší vzťah a zdieľate si to, hej. To je zase úplne niečo iné. Hej, to je úplne niečo iné, keď máš, už si bližšie si rozumieš s nejakou kamoškou alebo kamarátom a teda však sa spýtaš trebárs, hej, na nejaké také iné otázky. Áno, no to je niečo úplne iné, len niektorí ľudia sa to pýtajú úplne s takým tým vyrývačným, to úplne vnímaš. Alebo zo zvedavosti a potom ako keby zase tak nejaký ako ten názor, lebo zase spoločnosť ako keby určila aj tie vekové kategórie, alebo ako by som to nazvala. A sme tým veľmi tak, ako musím povedať, že ovplyvnení, aj keby sme nechceli, lebo stále to tu bolo, že dobre, teraz on má byť mladší, ty máš byť nižší, on má byť treba starší, alebo ty máš byť mladší. No. A teraz ten najlepší rozdiel je možno 3 roky. Vieš, že proste, akože chápeš, čo chcem povedať. Ale hej, keď to bereme ešte z hľadiska viery unconditional love, hej, a pozri systém,
taký vek, taká, hen taká, vieš, tak to by to malo byť. Jaká unconditional love, hej? Same podmienky. My chceme potom zažívať tú úžasnú lásku. Hej. Ako? Keď si to takto nadstavujeme. A vydávame rôzne treba spári a ja hovorím, pokiaľ sa tí ľudia majú skutočne radi a je tam tá láska, akože to je už na každom. Každý si proste vyberá svoj život. A takisto nikto nebude žiť ten môj za mňa, tak preto ja nepotrebujem, aby mi teraz diktoval, vieš čo, to, toto ti vlastne nikdy nevíde a takto by si toto mala a ako... Ale vieš, ten paradox je, že toto počúvaš od ľudí, ktorí majú totálne rozhádzaný život. Ako vieš, že ja napríklad sa stretávam aj s tým, že ja naozaj fakt sa cítim dobre, hej? Ja sa fakt mám dobre a ja na to nepotrebujem nejakého človeka alebo niečo, hej? Zvonka. Niekedy sa mi to darí lepšie, hej? Niekedy mám ťažšie dny, každý, hej? Ale naozaj moje šťastie nezávisí od takýchto vecí a skôr úplne cítim, že tí ľudia to nechápu, že jak ja to takto môžem mať a oni vyrývajú, oni si myslia, akože mne to niečo robí, ale oni práve si sami ubližujú, lebo pokiaľ každý jeden človek na tejto zemi nepochopí, že to šťastie nezávisí od toho, aký máš ty barák, aké máš ty auto, tak skončil. Ako, na čom stáva tie veci potom? Buduje na čo tú kariéru, aby zapôsobil, robí to skutočne zo srdca a potom presne sa dostávame do toho plitkého základu stále dokola. A toto si ja všímam, že ja nechcem mať takéto plitké základy, môj základ je v Bohu, hej? Tým, že ja som veriaca, každý nech si to nazve ako chce, vesmír, bla bla bla. To, čo má byť moje, bude a ja sa nepotrebujem preto stresovať. A ja by som skôr priala každému tú slobodu. Dopriala by som každému tú slobodu ducha, duše, aby si uvedomil, že má tú hodnotu bez ohľadu na to, čo vlastní, čo má, čo počúva od niekoho, pretože to je normálne irrelevantné. Keď si to, akože, ja, mne to koľkokrát príde tak vtipné, niekedy sa aj tak zdravo nahnevám a niekedy by som takouto panicou niekomu, že zobuďte sa. že fakt, no, what the hell? A áno, že od tohto to vlastne nezávisí. Ja, one more time, we are not going to talk about Tuba Buyukustun, we are not talking about Tuba, about anything similar, we are having different conversation, thank you for joining, but everything will be in Slovak language, I'm really sorry. Prepáč, Moni, len vidím, že sa tam... Pohode, vidím aj ja samú Tubu Indiu. Nás nebudú počúvať Slovensko, ktoré to najviac potrebuje, ale India, hej? Zlatý, hej, no, oni, jak som sa s ňou stretla, vieš, tak oni si myslia, že to je... Mm-hmm. Ale teraz nie. Ty celebrity teraz pre nich, vidíš. No, pretty talk, no, nothing like that. Ja mám ešte, tu spozerám zrovna taký bod, lebo ja som si to aj poznačila predtým, ako si ma vlastne pozvala. Ďakujem ešte raz. Mám tu také dva body. Jeden spomeniem ako druhý, pretože úplne musím, slovo nenávisť je veľmi silné a ja zo srdca nenávidím tento výraz. Zo srdca. Ale prvé, čo spomeniem, musíš byť na poriadku. To je prvé. Musíš byť na poriadku. Čo je to, Moni, byť na poriadku? Vysvetli mi to. Ja to len nerozumiem. A tak, a teraz akože... Teraz ty rozmýšľaš, že teda ako vieš, že sa to snažíš nejako pochopiť, ale ako chápem opäť, že teda nejako zaradená, hej, že teraz budeš mať ako tú rodinu, teda pravdepodobne, hej, máš nejakú robotu, job, teraz budeš mať rodinu, teraz, že budeš mať deti, hej, a proste ten taký normal life. Klasika.
ale veď na tom nič není. Asi to je to na poriadku, hej, lebo proste ty, keď si sama, tak na poriadku nie si, hej. A opäť sa vrátime k tomu, akože are you happy? Si šťastný. Hej? Presne. A si šťastná s 10 deťami aj s 5 tromi, je to v poriadku, ak je to z lásky. Ale, ale fakt, ja sa žiaľ Bohu a častokrát mi to možno aj najbližší neveria, že naozaj ja osobne, keďže robím tam, kde robím, naozaj stretávam s takou mentalitou, trošku to volám jednoduchšou, že naozaj ľudia toto riešia. Našťastie, ako ja ten okruh blízkych mám iný, hej? To je super. Ale toto bežne ľudia riešia a ľudia sa preto trápia. Hej? A preto aj mňa toto motivovalo aj dávať tieto témy von, aby sa tí ľudia prestali trápiť, pretože aj sa mi otvárajú možno práve preto, že mám tie názory trošku iné ako taká tá bežná populácia, alebo moje názory, alebo také to naše vnímanie má viac ľudí, hej, ale není to také bežné, hej, bežne stretnú možno v obchode nejakú predávačku, ktorá má nejaké iné názory, alebo celkovo sa sama čudujem, že dosami tí ľudia fakt otvárajú na také veci, že čo bežne nepovieš ani niekedy kamarátke, hej, že to zaujímavé. Neviem síce prečo, lebo ja hovorím, dneska som mala zrovna také video, sa ma pýtala asi sledujúca Janka, že ako, že či sa stretávam s tou kritikou a tak ďalej a tak ďalej. No a tam som presne hovorila, že neviem prečo, že paradoxy, ja chápem, že sú ľudia, ktorí sú zvedaví a ktorí napríklad akože aj v dobrom to myslia, že nemusia to myslieť všetci v zlom, ale ja som ešte aj ten typ, že mňa to akoby ani nenapadne, že mne také niečo vnútri hovorí, že to je tak nevhodné, vieš, alebo že pre Boha, že však to je ich vec, vieš, že však hlavne nech je šťastný ten človek a neviem, ale možno je to niekedy aj tým, si uvedomím, že ľudia fakt nemajú o čom kvákať, vieš, tak proste sa snažia to také prázdne miesta vyplniť a ja už ani toto nemám rada, prázdne konverzácie, proste o ničom, ako o ničom. To bere energiu, vieš, akože, že ako... Vieš, taká káva o tom, že ako sa mám, ja sa mám dobre, mne to stačí povedať jednou vetou, ale nepotrebujem to 20 minút rozoberať, hej, vieš, ako to myslím, že ale chápem, že niekto to má proste inak, len pre mňa osobne už je to vyčerpávajúce, ja hovorím, ja som fakt tá stará duša, že toto stráca času všetko. A druhá tá vec, ktorú som chcela povedať, ktorú nenávidím, je výraz, a prenechám to tebe, stará dievka. Ja nechám to výraz. Pre mňa tento jeden zastaralý, z neviem akého storočia pochádza. Pred Kristom. Ak neznáš tam výraz stará dievka, ja neviem, kto to vôbec kedy akože do tejto spoločnosti priniesol. Ale a inak aj na mužov sa to používa nejako, že jak na mužov, že starý mládenec. Víš, dobre si to povedal. No. Starý mládenec, stará dievka, starý mládenec. Pre Boha. Pomôc! Ale toto sú výrazy pre mňa. Dobre, keď si ja chcem akože urobiť trebárs nejak srandu, hej, alebo takto. Hej! Zo rada robím. Ale tento výraz je pre mňa tak prízemný, že ja to neviem ani opísať. Normálne mi až teraz mi začína bublať krv z toho, keď to čujem. Ako práve preto. Nechcem bublebe. Do toho. Ale pre mňa toto je výraz ako, že... No, ja neviem, Monino, však skús, ako by si ty opísala? Jaj, stará dievka. Stará dievka, ja absolútne nerozumiem tomuto pojmu. Stará dievka. Ani akú pointu to vlastne má. Stará dievka je dievka, ktorá vlastne není vydatá a nemá deti, hej? Myslím, že takto je to... Áno. Čiže my sme zatiaľ staré dievky. Presiahli ten vek. A pritom sme také mladé.
Máme dušu. Teraz neviem, kto zase určil nejakú tú vekovú kategóriu, kedy sa ty máš vydať, aby si teda... Ja neviem, Moni, ja fakt neviem normálne. Aha, teraz vlastne, nikdy som to nepochopila, bohužiaľ nikdy. A... Ale Moni, toto žiaľ Bohu je aj, nechcem nikoho uraziť, ale aj hľadiska toho cirkevného a tohto, vieš, že to tie... No. Tradície, aké sa kedy si učili, mňa z toho hlava boli. A tam ani nezachádzam, hej. Že... Nezachádzame, lebo ako konečná, ale hej, sú aj takí, však odoberám aj ja toho Sebastian, tá volá, on je, myslím, františkanský mních. On má výborný videa, on je taký zlatý, z neho aj tá dobrota ide, ale ako stresneš sa s kadečím aj v tejto oblasti, že normálne mňa až... Hádže, že to sa ani nedá počúvať. Vieš, ako to myslím, že... Hej. Ale to je všade, hej, pozor, nechcem tu teraz nikoho urážať ani zhadzovať, hej, že to ja je som... proste tak spoločnosti a spoločnosť zahŕňa aj takéto spoločenstva. Proste viera v Boha pre mňa není o nejakej náuke. Viera v Boha pre mňa znamená osobný vzťah, hej. A ja ten vzťah budujem si osobne. Mne nemôže niekto diktovať a určovať, ako ho ja mám žiť a prežívať. Pretože ja mám tú svoju cestu. A ja nemôžem byť ako Matka Teresa, ani ako ten onen. Chápeš? Lebo ja som ja. A ja sa vnímam ako výnimočná, ako aj ty si výnimočná, ako každý jeden človek je výnimočný. A my nemôžeme mať rovnaké cesty. A nám je prezentované aj v tomto prostredí, aj v iných prostrediach presne stále nejaký ideál. Hej, ale toto kto určil? Keď nám je stále predostieraný nejaký ideál, tak my stále kopírujeme. My stále niekoho kopírujeme. Hej, my žijeme po tom zvyk a k tomuto sme učení pre Boha. Hej, a čo je vlastne ten ideál, vieš, keď potom tomu, vieš, že zase, no tak som rada, že teda dúfam, že všetky nevydaté ženy a neženatí mužovia nám radi, keď si toto vypočujú, že tento výraz ja by som vymazala akože zo spoločenského slovníka, neviem akého, lebo áno. A to pozor, poznám aj ženy a páry, poznám, ktoré nechcú mať deti, pozor. Áno. A to už, to je, aj, to oni sú divní, to je hrozné. A ja mám, nie, to je proste na každom, prečo? Dieťa, ak nemáš mať pre Boha dieťa z lásky, tak ho nerob. Chápeš, že to tvorenie každé naše... či už ohľadom všetkého v živote, nevždy to ide, ja sa teda o to snažím, niekedy zlyhám, niekedy mi to ide lepšie, niekedy horšie, ale má byť z lásky pre pána. Ja nemôžem robiť niečo len preto, že sa to tak má. A potom sa, vieš, ale Moni, potom sa tí ľudia sťažujú, že ten život majú, aký majú. Že sú nešťastní. Ale z tohto to presne tkvie, že náš systém aj politický, nie len teda, alebo teda ten štátny, alebo ako to nazvať, nás učí myslieť tak roboticky, ako automat, hej. Nás formujú presne aj na ten trh. Musíš mať titul, musíš toto, aby si niečo dokázal a ty musíš dokazovať, je, tá spoločnosť je nastavená aj na takú konkurenciu, boj, namiesto toho, aby sme my spolu spolupracovali, a prijali sa, že sme každý iný a že sa všetci navzájom práve potrebujeme, lebo sme iní. Chápeš? Že nás, ale nie nás, oni chcú sekať všetkých rovnako, že to čo je? A ľudia si neuvedomujú, že o toto systému ide, hej? Aby sme žili takto nevedome. Aj tá korona to ukázala. Myslím si, že dosť. Niektorých to teda riadne položilo, zotrelo, ale niektorí sa teda aspoň prebudili, hej, ja nehovorím, že... Ja som vďačná za rôzne veci, čo som objavila počas teda tých lockdownov a počas korony. Myslím si, áno, bol to sprvoti teda veľký šok tiež. Nevedeli sme najprv, že čo, ja to úplne chápem, že všeli, čo sa dialo a tak ďalej, ale vďaka tomu ja som
veď hovorím, to by bola už úplne iná téma, veď vieš sama, teda a veľa ľuďom to napríklad aj pomohlo, či do vzťahu, či do rôzneho, by som povedala, seba rozvoja, hej, to vždy len záleží od toho, ako sa človek tomu postaví. Takisto ako typu, či máš frajera, kedy sa vydáš a podobne, hej. Ale vieš, pak oni si, tí ľudia neuvedomujú, že naozaj niekomu môžu veľmi ublížiť takýmito otázkami, pretože my nikdy nevieme, čo si konkrétny človek prežíva vnútri. A ono je to možno aj dobré, lebo naozaj si myslím, že je percento ľudí, ktoré sa to nepýta, že by chcelo ublížiť, ale len tak proste skôr v dobrom. Len si neuvedomujú, že fakt sa toho človeka môžu dotknúť, pretože niekto naozaj chce mať deti, nedarí sa im a furt len to počúvajú a už sú z toho znechutení a potom počujú zase takú otázku a idú si tam, že bože môj, že zase... Že naozaj je to o tom uvedomení si tých slov, že čo vypúšťam z úst, aké otázky, či to má pointu, či to má nejakú, že ak nemám niekoho potešiť, povzbudiť, tak radšej zostať ticho. A nezachádzať do nejakých vecí, kedy viem, že ja sa niekoho môžem dotknúť. Aj keď áno, hej, hovorí sa, že teraz je taká doba, že sme všetci citliví na to také, že niekoho sa dotkneme a všetko je to také, vie, že nič sa nemôže, hej, nemôže sa dotknúť, nemôžeš dieťaťu plesknúť, hej, pomaly po ryti, alebo ako by som povedala. Hej. Ale toto sú veľmi také, ako sa to povedá, deep, také, jak sa to povie v slovenčine? Hlboké. No, hej, veci, že fakt... Veľmi senzitívne. My sme mali nad tým zamýšľať. Myslím si, že my sme zrovna tie typy, že fakt si dávam, ja si na to fakt dávam pozor. Ale ja to vnímam fakt, akože už aj od decka, že ja som bola veľmi citlivá na takéto veci. Akože vždycky som mala niečo také v sebe, že takú tú emočnú empatiu, alebo ako sa to povie, tak nejak. Vytretosť. Emočnú inteligenciu. Hej. No, že fakt, že no, nie je to vhodné a naozaj každého naplňa niečo iné a hlavne je dôležité, aby ten človek bol naozaj šťastný. Naozaj šťastný. A čo tí ľudia v Afrike, Moni, keď si vezme, však oni sú my sme stretli, keď sme boli pred 2 rokmi v Tatrách, nejakou pána, že oni chodia na dovolenku do týchto chudobných krajín, lebo oni sú tam tí ľudia vďační proste a kdeže, aké oni tam, čo tam majú, aké majetky, alebo vieš ako, že na čom to stojí to šťastie. Vieš, že my sa to máme veľmi dobre v podstate. Máme sa, hej, a všetko je taký dar, nič nie je proste samozrejmosť. A ja, prepáč, ja chápem, že máme ten time frame, že proste budeme musieť končiť. Ja by som chcela, aby som nezabudla predtým ešte dodať, že najdôležitejšie je aj pre tých všetkých, ktorí trebárs, áno, zúfalo hľadajú trebárs partnera, alebo takto nestojí to na tom. Lebo vtedy ja sa tiež veľa vecí sama učím, veď vďaka aj tvojim videám a tak ďalej, o tom by sa tiež dalo rozprávať, ale chcem, aby som povedať jednu vec. My by sme sa mali, hej, mali, aby to nevyznelo, ako že niekomu niečo kážem, ale ty pochopíš, ako to myslím. Áno. Podľa mňa musí byť najprv šťastný sám so sebou. Pretože určite. To je prvé. Ako prvé. Je prvé mať sa rád v zdravom slova zmysle, hej. Áno, dopriať si napríklad, akože prečo nie, niečo si kúpiť, čo sa ti páči a predovšetkým obdariť sám seba najprv, nie v sebeckom slova zmysle, hej. Mať sa rád zdravo a byť... Veľký problém, oni na budúce môžeme zvlášť spraviť video na sebalásku, ako v tom správnom slova zmysle, pretože to je gro a koreň takmer všetkých problémov. To je alfa omega a je to veľmi ťažké, neprichádza to tiež počas akože overnight, ako počas noci, hej. Je to práca na celý život, ale je to, dá sa to naučiť. Dá sa to učiť. Učiť. Máme s tým vlastne poväčšina problém.
ale tam to celé tkvie. Pretože nás, ako veď aj ty si to vravela, a nikto nás neurobí vlastne šťastnými iba my sami. Hej? A potom zase, keď my nemáme radi sami seba, nevieme mať radi potom tých druhých, aj keď si myslíme. Nevieme. Lebo tvoríme z nedostatku. Tam vznikajú presne tie závislostné vzťahy. To je úplne vidieť, keď presne niekto chce na silu niečo vytvoriť, tam vlastne tlačí na seba, on tvorí už z nedostatku. Ja môžem vytvoriť kvalitný vzťah až tedy, keď ja som úplná a moju úplnosť a originalitu delím s niekým iným. A my to môžeme spolu zdieľať a to, ten náš vzťah je potom čerešnička na torte, hej? A všetky tie iné veci sú len bonus k našej existencii. Úžasný priateľov, úžasné dovolenky a všetko to navyše, čo máme k tomu životu, je len bonus, ale to gro my máme tu, sami v sebe. Ľudia aj častokrát z toho náboženského, ale sú tam už aj vyzretí ľudia, nechcem to škatulkovať tiež, aby som nezachádzala, tak to majú spojené s niečím. Bože, to je narcís. Chápeš, vieš, že úplne mimo. Však Boh chce, aby sme sa my cítili ako výnimočné osobnosti pre Boha, však ako sám chce, aby sme takto verili v neho, pretože on nám vtedy dáva tie veci. Ja to tak za seba mám v živote, aj to vnímam, hej. Ale stojí to tú prácu na tom vzťahu. Áno. Ale mne sú potom dopriaté presne tie veci pre mňa, Moni. Určite aj ty to poznáš, ak už si sama zažila veľa zázrakov. Aj sme sa bavili minule v tom videu o jednom ďalšom zázraku tvojom. Ale ja to tak fakt vnímam, že toto je gro a stále je to zle chápané. Miluj blížneho ako seba samého. Tam, ak, stále to ľudia, a na Slovensku je tá presne tá mentalita taká ponižovania, podceňovania sa, neurčovania si, že toto už je pod moju hodnotu. Ale že ľudia sa zhadzujú, ženy sa ja to vidím v robote, Moni. Tam tie ženy, proste krásna ženská príde a nie, toto si nemôžem dať, lebo to mi, vieš, ten mi na to niečo povie, ten mi na to... A vieš, že obidvujeme Ivana Tattoo Art, ja teda ju sledujem, ona má neskutočný mindset a naozaj je teda ona úplne inde. A páči sa mi tiež, keď vlastne mala jeden rozhovor a tiež to bolo tak o Slovensku, ona povedala, ona by povedala len jednu vec, na Slovensku sa ľudia nepovedali. Ako tá láska, ona naražala na to, že proste najprv sa musíš mať rád, aby si mohol dávať a tvoriť aj pekné vzťahy. A hovorím o tom, bola pravdivé, taká... v tej presne zakotvené v tej nepodmienečnej láske, nezávislostnej, slobodnej. Lebo tá láska je... Ty zažívaš úplne seven heaven, ja to tak vnímam, že úplná, to je raj na zemi. Je to v veci skôr by som ja chcela tiež v takej slobode, lebo nič na silu si my neprinútime nikomu. Ale ty do toho dozrievaš, ja to vidím, ty si sa posunula teda riadne, musím ako povedať, že čo ťa vnímam. Je že to... si úplne inde za tie dva roky, čo sa poznáme. Za tých 100 rokov už zapoznáme. V nebičku to bude už len večnosť. Však to aj vďaka tebe. Aj teda tebe. To, ktorú aj stretávaš. A je to hlavne o tom, že či chceš. Nie všetko sa dá hneď, ale že či chceš a či si chceš uvedomiť. Však ja hovorím, mám svoje my na ktorých stále pracujem. Ja takisto. Dosť veľa. Ale čo sa týka teda našej dnešnej témy staré vzorce, tak to úplne súhlasím, pretože naozaj sa s tým stretávam a ja by som každému chcela len toľko povedať. Áno, je veľmi ťažké ako možno pre niekoho to filtrovať, ale to je jediná cesta, ako si určiť potom tie svoje mantinely a dať tak najavo. Ja som to aj, myslím si, nebolo to tak dávno povedala niekomu, koho tiež poznám ako nejaká známa,
tiež ako som im povedala tento príklad, áno, ľudia sa ma spýtajú a máš už byt a máš už neviem čo, máš auto, máš aký máš job a koľko zarábáš a tak, a ja že ale kto sa ma opýta, či som šťastná. A Moni, taká... musíš sa naučiť moju taktiku, poslať to do prdele hneď z prvého fleku, lebo ako ja už som veľmi ostrá. Ale nie, z lásku. Nie, akože fakt, treba to, akože hovorím si, že už aj s láskou, ale niektorým ľuďom to fakt nedochádza. A musíš to povedať napriamo, musíš sa chrániť, lebo to, ako... Áno, je to taká... Kde sme? Zo, však my máme nejakú hodnotu, ja poznám svoju hodnotu a ja som neni ani povinná každému to vykladať. Moje osobné intimné veci pre Boha. Chápem, že čo to čo je. Presne. Ja, je to taká výzva, aj teda, aby hovorím aj pre tých ľudí, že najdôležitejšie nie je teraz založím si rodinu, deti, budem mať super kariéru alebo a tak ďalej. Najdôležitejší si ty ako človek, byť šťastný sám so sebou, mať sa rád a všetko ostatné. A že má hodnotu, že máš hodnotu už len tým, že si. Že, a nemusíš nič. Hej, a ostatné príde, nič nemôžeme si vynútiť na silu. Toľko asi k tej našej téme. Ja som pozrela ešte nejaké tie, ale myslím si, že sme asi prešli, čo sme... Tentokrát som sa rozohnila ja pri niektorých otázkach, lebo ja to fakt tomu čelím, tým možno máš to šťastie, že fakt, alebo ja neviem, aj keď to vzdelám nejaké moje kamarátke tiež, tak ako oni povedia, že pre Boha, ja to fakt, ako to, ale ja mental hospital niekedy. Áno, že... v robote u teba, hej, chápem, že prichádzajú rôzni ľudia, hej, tak ja ako naša... Poďme do Ameriky. No, to vôbec. No, to tak iba pozrieť tú krajinu. Ale ja to bola zase téma na dlho. My dve pôjdeme do Istanbulu potom. Áno, tam by som chcela ísť. Áno, lebo však ty vyzeráš ako vlastne z Istanbulu, ako tu by nás... Ale nie, než to tam, ako minulý týždeň, bože, kto mi to hovoril, že či som z Indie, presne som sa s týmto stretla, alebo Arabské Emiráty, a ja pre Boha, že dúfam, že nie som adoptovaná. Naši mi možno niečo daja, ja o tom neviem. Korene z kútov sveta sa to tak pospájalo, áno. No neviem, či si boli verní. Ja tak domácky... že sa mentálne pripravujem na nový týždeň, asi ako väčšina z nás. Ja. Na bez... tú mental hospital. Bez make-upová, už po sprche, vieš, a tak. Na a budúce... ja s make-upom aj v truhle. Ak by sme mali... No, potom... mám sa rada. Nejako teda upravím, ale stále ako ja sa mám v pohode, ja sa mám rada. Ale nie, to je super, ja to mám tak v sebe, že pre mňa je to také, akože taký už návyk, že postaranie sa u seba, ja od jak živa inklinujem ku kozmetike a nejaké úprave, ale každý to má nejako inak a to je úplne v poriadku. Ale však samozrejme, hej. Takže to je super, no. Tak ja som rada, že sme rozobrali jednu z ďalších tém, staré vzorce a otázky. Ďakujem, že si sa opäť na to podujala, Moni, lebo s tebou sa viem tak najrychlejšie vždycky spojiť, to je zaujímavé, že by preto, že nemáme deti. Áno, ale vydávam na live-kách aj mamičky, a ktoré sú šikovné a dávajú to aj tak. Áno, keby sme ich mali, dáme ich tam spať, hrať a môžeme... Tuto by sa s nami nejako... my by sme to zvládli tak či tak, to by bolo super. Však nie je problém. Či s deťmi, či bez detí, ako urobíme. Aťka, ahoj! Silešová, vieš, Aťka, kamoška. Tá nám fandí, Ďulka, ahoj! Áno, zdravíme, neviem, koho všetkého, hej. Už sme ukončili tému o starých vzorcoch, ale verím tomu, že Moni to za chvíľku uploadne na svoj YouTube kanál. No, ja som nevymazala ten program do paží.
Poď sa ty Paňulka, poradíš a téma staré vzorce a ono bude super určite, že... Staré vzorce, staré dievky, to sa hodí, Moni. Áno, my teda tie dievky, ktoré teda... Pozri, aké sme mladé, svieže, vyšportované a že staré dievky. No stále celkom od teba, teda neviem, ktorá z nás bude tá staršia dievka, keď ja som síce staršia, ale však ako, ja neviem, jak je určená tá veková kategória vlastne. Ani ja, Moni, dáme lifting a zabudnú aj na vek. Takže, aby sme spadali do tej kategórie. No počúvaj, my budeme potom trans a potom to každý prestane riešiť, to už povedia, že stratené baby, stratené prípady. Že my proste úplne. Že my už ste úplne, že mimo. Hej. No, takže určite, ak by niekto mal nejaké otázky do komentu na YouTube, to bude super, ako keď sa kľudne... Áno, budem rada, lebo naozaj sa stretávam aj dneska aj tú otázku. Veľa otázok dostávam cez Facebook. Neviem, ináč to je halus, lebo ja to uploadujem vlastne, no dávam to aj na Facebook, lebo tam mám dosť veľkú tú svoju platformu, čo ma sleduje, a potom to dávam na YouTube, ale mne tí ľudia to píšu stále do správ. Ako keby, ale dobre, hovorím si, že radšej aj do správ, ak sa nejako hambia, vieš, to možno nejako... Áno, veď to je super, akokoľvek. Neviem, ale kľudne, lebo mne to pomôže, lebo ten YouTube to potom odporúča, aj keď sa tam dá ten like, keď sa dá odber, komentár, ono to potom viacej sa ukazuje iným ľuďom, čiže mne to pomôže, hej. Áno. Takže budem rada, ak mi pomôžete. Ak sa so mnou spotkniete. Ak úplne nebudem pri vás nejaký mimon z Marsu. Nepýtajú, ak by mali aj čo dodať trebárs ešte k tejto téme a trebárs sme nespomenuli, lebo však my sme slovo obmedzení, tu by sme vedeli aj potom aj celú noc. Tak, no aj týždeň, presne, Moni. Ja tým môjim filozofovaním by som si aj zarobila možno ten miliónik. Verím, že Moni sa k tomu vlastne vyjadrí k niektorým takým otázkam kľudne, však budem určite radi, keď niečo. Ja sa budem tešiť na ďalšiu tému. A ja a Moni ideme sa spoločne tešiť zajtra do roboty. Juhu! Áno, ja som tak ako tá nedeľa večer je už taká kritická. Keď vieš, že ja budem do druhej ráno uploadovať video a potom, že spala som pol hodinu a hurá do roboty na 12. Ja sa cítim úplne super, že ja už som tu takto v župane, akože úplne domácky, ale... No ja ešte sa idem odstrojiť, to bude... Hej, dobre. Neviem, bol by to korešpondovalo alebo zapadlo s tými starými vzorcami, či tam není tiež nejaký ten mantinel toho, že kedy si ten pick-up máš dať a kedy ho máš dať dole. Vlastne neviem. No. Myslím, lebo... že na všetko už je nejaká teória. Hej. Ale pokiaľ niekto pri mne použije výraz stará dievka, tak to sa nepohodneme. Tu sa nezhodneme. No. A pudrí, no však hovorím, že vyzeráme podľa mňa sviežo ešte. Také schopné života. No. Ja tiež myslím. A hlavne tak... Si to z toho nenavaríme, že Moni? Není čas. Ale... Není čas. Pre mňa je varenie stratený čas v kuchyni. Ja to robím len preto, že musíme teda jesť, však ja tie moje meníčka. A... Respektíve. Nechcem tu zachádzať do detailov, ako to riešim, ale... Ale no... Tak... Radšej to zhrňme, že máme ten post. Áno, to je... Hej. No, takže... ako... Hej, presne tak pre mňa je kuchyňa nabitý čas. To... Ale hlavne, vieš čo, aj tu, čo ja mám nabitie, ten malé, vieš, že keď idem pozrieť našich alebo tak oni tu tam majú aspoň, že priestor, vieš? Ale tu ešte, keď to máš také svrknuté, to musíš 300 vecí nejak odložiť, aby sa tam vôbec zmestila. Ale vieš čo, ja som dneska, jak som si varila, tak som mala pustené práve to tvoje video aj s tými otázkami a negatívnymi myšlienkami, tak už nebudem z tých vzorcov zachádzať potom. Ale ako veľmi dobré video odporúčam ľuďom vypočuť cez tvoj kanál, čo si nahrala. Ďakujem. O tom
myslenia vienok. To je tak pri tom varení, lebo to nie, tú nedelu som zvládla teda, že dobre, mám teda už meny na 4 dní, to sa mi bracho vždy smeje, že to je týždenné menička. Ja hovorím, tak ja proste na to nemám asi tu. Týždenné menička, týždenné menička, rožok, stáženica. Rožok a trojko. Vieš čo, hej, no, ako je to kríza, ale ako som na seba hrdá, varila som šošovicový prívarok a naozaj... To som aj ja na teba hrdá, Moni. Musím sa pochváliť. Prímne ťa chválim takto, verejne. Aj som ho ochutnala, takže myslím si, že... Aj, podľa mňa by som prešla asi aj tou... tým testom tých starých vzorcov, že teda splnila som. Nie si stará dievka, alebo minimálne stará dievka, ktorá vie uvariť. Tak nejak by som ešte to... Ešte máš šancu, Moni. Ešte máš šancu. Dobre. nejaký Don Juan sa objaví. Potom sa vydá za chvíľu. Potom sa vydáš, Moni, a budeš celý život variť. A potom... To ne... Toto ne. Z tej starej dievky vlastne budem vydatá žena, lebo teda už neviem, jak ma spoločnosť zaradí. Teda už budem na poriadku. Ale potom z toho na tom poriadku budeš na psychiatrii, vieš, lebo nebudeš šťastná. Hej. Tak ja už jedine... Toto je cieľ môjho systému. Ako povedala... Učiť psychiatri v rukách lekárov, ktorí ti zase dodajú späť a chuť do života. Vráťte ťa späť do života a do systému. Áno, ja už jedine, ja keď jedine vydať sa, tak jedine fakt z lásky. A teda... Áno, jednoznačne. To... Ja tiež, Moni. Inak to nepôjde, ja budem si variť sama, ako tá stará dievka. Ja tiež, budeme si variť spolu, tak. A my meníme recepty. Ale myslím si, že my máme lásky dosť, len my si to tak necháme pre sebe. Áno. To by sa dalo rozprávať. Ďalšia téma. Máme toľko tých tém, že uvidíme, čo vymyslíme na budúce. Áno. Tak ja... Máme tu... Ani sa mi nechci končiť do keľu, jak to... Áno, ani nie. A vieš čo, sranda, niekto ti tu písal, poznám smiley. To je Ačka, to je tá Ačka. Čestne pred našou live-kou som si s ňou vymeniala hlasovky a hovorím, že vôbec nemám osnovu a že asi sa len prežehnám a odovzdám to Bohu, že však snáď sa to bude nejako k veci niečo povieš. My ideme pre osnovy, tak to nepotrebujeme my zachytné body a ideme. My máme zachytné body každý deň, keď sa stretávame s takýmito vetami. No. To sú naše zachytné, že tyky, vieš, aby si nezabudla, že žiješ. Že, a... Čo? Zase otázka. Aby to vytrhlo tej pohody, že teraz... Už si naladená, už ja ráno, hej, prichystaná, naladená, pozitív vibes a už to je... Jak sa máš? A poviem výborne. A už niekto čaká, že mu poviem ďalšiu pol hodinu story o tom, jak sa mať výborne a čo to všetko v našom hovorím. Len sa mám výborne, čo k tomu viac? A potom o 2 hodiny príde ďalší človek, ktorý sa ťa spýta, čo si robila? Alebo, že čo máš nové? Milujem tú otázku. Čo máš nové? Ja hovorím, každý jeden Boží deň mám niečo nové. Každý deň mám iný. Vieš ako, ale tí ľudia. Čo máš nové? Čo čakajú? Akože čo, že za deň si postavím ako vilu, alebo ja neviem. Čo. Ja neviem, Moni. Hej. No, ja už. Hej. Tak uvidíme. Ako však ja chápem, že je to hovorila ako otázka, hej. Dobre, niekto príde, akože tento angel je taký hello, how are you, ale tak na to smejeme, že tu je to taký pozdrav. Že... Áno, tu je to tak bežné, tam to máš tak bežné, pardon. Áno, nehovorím, že všetci, lebo sú aj tí, ktorých zaujíma, ako sa má. Áno, to vycítiš, že tak úprimne, hej, to vycítiš. Áno, ale sú takí, ktorí to majú v rámci toho pozdravu. Ani ťa nepočúvajú.
Áno, presne. Hej, no, povedajú ani, hej, no je to, zase tak trošku iný štýl. Hej, dobre, pani Ulík, ja sa teda bojím. Ešte nejakú otázku tak vás spýta, alebo tak, že by ešte... Víš čo, myslím si, že kľudne to môžeme uzavrieť a môžeme na budúce naozaj si myslím, že to by sa aj hodilo celé video venovať na tému seba lásky a seba hodnoty. Určite. A lebo s tým má fakt veľa ľudí problém, však nehovorím, že mi nie, ale... Ja ale... sa k tomu myslím tiež, že to by bolo super aj... To je vlastne úplne gro a aby trošku to rozobrať z toho uhla, aby to ľudia presne neponímali, tak im to vysvetliť, nie ako narcizmus, alebo že ano. Teraz ja len budem malovať a voňalkovať a ja som dokonalá a vieš, ako to myslím, že ľudia to takto chápu a je to úplne z iného konca poňaté. To treba ísť tiež do hĺbky a troška to pochopiť, že ako to je myslené. No. Super. Ďakujem ešte raz. A ja ďakujem, že mám takúto sparing partnerku. Ináč kľudne, budete chcieť niekto live so mnou, píšte, ja spravím. A nejakú tému, jasné, všetci ste pozvaní. Ja som otvorená aj Moni, myslím. Tuba ja súhlasím. Tu budeme rozoberať niekedy v budúcnosti. Tam mám tiež určité plány. Ale to hovorím, je ešte taká ďaleká budúcnosť. No. A takže... A možno aj rýchla. A možno aj rýchla. To je pravda, lebo aj to stretnutie s ňou som videla. To bolo z večera do rána. Ja som iba vedela, že to sa stane, lebo ak som im to presne písala, som vedela, že to dneska sa s ňou stretneš. Teda vtedy. To bolo úplne. Ale tiež si vidíš, nečakala si to a tie veci sa dejú proste. Hej. My to neovplyvníme. To, čo sa má stať, sa stane jednoducho. No si to treba uvedomovať, zvedomovať, keď človek pochybuje. A veď tomu, že keď niečo veľmi chceš, tak tam príde ten čas, že sa to skutočne stane. Ale hovorím o tomto, kľudne by sme mohli dať aj celú tému, treba z... No ja si myslím, že my by sme to dali ešte aj do rána toto, ale ako... Hej. Ale aby nechám... si mala pol hodinu na to spanie, lebo ešte to budem uploadovať 4 hodiny. Ty, áno, presne, chod si oddychnúť. Ako to môže, nemusím sa ani odmalovať. Vieš rovno, jak z telenovely, vieš, že tam tiež namalované sa zobudili. Ja už som sa také zobudila. Áno, tak ďakujem ešte raz. A teda prajem ti pekný začiatok do nového týždňa. Ja takisto, sme v kontakte. Sme v kontakte, keep in touch a budeme sledovať, ako sa staré vzorce menia na nové a podobne, hej. Takže. Tak ďakujem ešte raz aj všetkým, ktorí sa pripojili. A ja ďakujem. Pekný večer ešte. Tak ja sa teda odpájam. Tak... Aj dúfam, že sa mi to podarí zrušiť. Ahoj. Čaute. Čau. Dobrú. Dobrú.